Bezpečná priepasť alebo objatie. Objatie je mocné puto. Každé malé dieťa vie to. Ktoré to nevie, to sa učí. Skôr či neskôr na to príde, že objatie príjemné je. Veď objatie sa skrýva v duši. Po ňom malé bábo túži. Objatie má viacej podôb, z neho získať sa dá mnoho. Láska, zdravie, pokoj, šťastie, ako kvietok v tebe rastie. Objatie je mocný pán, pri ňom kvitne orgován, veď všetkým ho ako dar poslal veľký pánov pán. Keď sa vkradne čudná vec, a možno aj čierny tieň, bystrie svoj svetelný prsteň, bystrie ruky, uvoľní cestu všetkému dobrému a dáva svetlo začiatku novému. On sám otvára životnú oponu a za ňou skrýva veľkú pokoru, s ktorou, ak za oponou života skrýva sa človek, ktorý keď tebe do nového života vstúpi i úprimné priateľstvo ti slúbi, zmení ti pohľad naň niekedy i z viacerých strán. A keď svojim dobrom i ty prispeješ, tak vec, že v mnohom uspeješ. Objatie býva silný liek. Môžeš ho užiť bez predpisu kedykoľvek. Ono nerozlišuje dievča či chalana. Objatie je veľká, do raja brána. Berie na seba ochrannú podobu pred všetkým zlým. Keď cítiš ťažobu a máš pri sebe blízku osobu, ktorá keď vidí, že potrebuješ oporu a do očí ti pritom jej pohľad padne, objatie veľké môže byť to, čo z kapsy vytiahne. Tak aj ty poriadne objím. Objatie môže mnoho síl dodať. Z neho všetci môžeme nový nádych dostať. Nádych čistý, hlboký. Nádych, ktorý môže otvoriť človečie duševné obloky. Keď niekomu padneš do náruče, môže to byť ako pád do priepasti, v ktorej kvitnú samé ruže. V tejto priepasti ale nehrozí žiadne zranenie. Je to priepasť obklopená láskou a tá nepozná trápenie. Ponúka pocit bezpečný. Pomocou objatia každý človek môže byť ako znovu zrodený. Malému dieťaťu dodá pocit bezpečia. A s jeho pomocou sa rany duše lepšie liečia. Skrátka, úprimné objatie môže mnohým silu dodať. Veď na to objatie slúži. Ak niekoho objímaš a on objíme teba, obaja máte pokoj v duši. A v situácii ťažkej môžete jeden druhému najavo dať, že stojíte pri sebe a niet čoho sa báť. Objatie úprimné, plamienok hrejivý, pri srdci zahreje, spomienky oživí. Niekedy oživí spomienky na všetko krásne a aj na časy vzácne. Umožní spojenie srdca so srdcom a vtedy tie šťastné srdiečka bijú silno ako zvon. Nech objatie spojnicou pre nás všetkých je, nech vaše srdcia vám len láska hreje, veď túžba po nej silno voňavá byť môže. Láska úprimná a len tá úprimná a najčistejšia čaro svoje rozdáva a vonia ako ruže. Z lásky všetko pekne rastie. Z jej semienok vzíde šťastie. Ja prajem vám len toto šťastie, nech ako kvet v každom rastie. Lásku, pokoj a tiež zdravie a k tomu prianie z vzácnych vzácne. Nech sa v tebe sila zachvie a nech tá sila v priepasti vrúcneho, úprimného a veľkého objatia nikdy nevyhasne. Nech je láska pre nás darom a všetkým ľuďom nech je vzorom. Nebojme sa objímať a rozdávať ju navzájom.